Pozdravujem vás, hľadáte dvojizbák v Novom Meste nad Váhom? Tak táto ponuka je priamo pre vás. Byt má 62 m2 užitkovej plochy, 2 balkóny a parkovacie miesto v cene. Je kompletne zrekonštruovaný, vrátane klimatizácie, máme namontované vonkajšie tienenie a je tu aj možnosť dokúpenia garáže v bytovom dome. Tento byt je vhodný na vlastné bývanie, ale aj ako investičný byt. Ak vás táto ponuka zaujala, zavolajte mi a dohodneme si obhliadku.